dnešnom videu porazím skoro všetkých mutantov, ktorých mám. A začneme prvé... No, ešte vám prvé ukážem, aké mám zbrane. No, je tu nejaký nový, nejaký netheriteový meč, nejaká diamondová sekera, mám tu enchantované jabka, gulomet, mám tu dokonca k tomu zbrane aj. Tak. Styr auk, skarku nejakú a veľkú snajperku. A na sebe mám nejaký armor, totemy a také veci. A prvé sa vrhneme na mutant zombíka. Dobre. Prvé idem jablko. Idem do něho. Poď sem. On si keď láhne, tak on sa healuje, on nezomrel ešte. Ale tento mod veľmi dobre poznám. Nejaký si slabý, vole. Sekiru sa nám zoberiem. Dávaj. Dávaj. Sa postav. Ešte. Pomaly tu stav dopravu. Už sa stávaš. Yes, chcípol. Dobre, teraz tu máme mutant havka. Veľmi podobne ako mutant zombík. Klasik. Oh my god, počkaj. Dávaj. Teraz o snajperku. Vstávaj, vole. Vole. Ne, netrafí to. Jasne. Kulomet, vstávaj. Yes, zomrel. Dobre. Teraz tu máme mutant pillagera. Ty vole, čo je? Ty kokos, ty mi dávaš. To čo máš, ty vole? No toto ne. Dostávaj. Ty vole, sa si lahávať na zem. Ty vole. Cípol! Dobre, teraz sa bude. Teraz je mutant wither skeleton. Ty vole. A to treba si nechať ja. Kamám, nemôžem stať. Ja som do nás strelila, zomrel. Au, vole. Ty kokos. To bolo nejaké ľahké. Teraz tu máme mutant villagera, ty vole, tak to som zvedavý. Ježiši Maria, to čo je? Oh my god. Kamo, ten je úplne zlabý. Dobre, a dáme z posledného mutant creepera. Ty vole. Tam to je.
vole. Nepriťahuj ma, vole. Kamo, ja mám jedno hápko. To akože... To je všetko? Creeper bol posledný. Uvidíme sa u nového ďalšieho videjka. Čus.